Koľko vážite? Ja sa úplne strácam, ja to cítim. Hanna Strenková študuje ešte na gymnáziu. Na festivale tak patrí medzi najmladších. O akademickom Prešove doteraz iba počula. Minulý rok bola jedna naša žiačka na festivale a hovorila, že akože výborná atmosféra, že veľa ľudí, a tak sme sa rozhodli, že aj my teda pôjdeme. Tak raz budem tiež vysokoškoláčka, takže sa tu zastavím znova. Akademický Prešov prvé 2 roky hostili Nitra, respektíve Banská Bystrica a Zvolen. Napokon sa však uchytil v Prešove. Zažila som ho ako študentka a teraz ho zažívam ako vedúca súboru. Je to asi jediná platforma, čo ja viem, kde majú možnosť sa stretávať vysokoškolské súbory. Sen o přebudování člověka je sen o revolúcii. Založili sme tu študentské divadlo a vlastne hneď sme boli laureáti a atmosféra v akademického Prešova bola vždy, to bol náš život. Novinkou je kategória venovaná detskej literatúre, no a po rokoch obnovili aj súťaž v divadelnej improvizácii. Momentálne peňažky ešte nemáme, ale vymyslel som úžasný biznis. Poviem to úprimne, 10 minút dozadu som ani nevedel, že táto súťaž tu je dneska a teším sa, že môžem mať svojich 5 minút trapnosti. Stáda sa tu vražda. V prvom rade sa hodnotí to, nakoľko to, ktoré študentské družstvo zaujme, jednak humorom a potom aj nápadom, ktorý dajú do jednotlivej scénky. Tohtoročný akademický Prešov bude spomienkový. Gala program bude mať názov 60 rokov, príbeh jeden festival a stretnú sa tam starí účastníci akademického Prešova z New Balls, to znamená so súčasnými mladými vysokoškolákmi. Sa môžu konfrontovať a vidieť, ako sa kedysi pracovalo a ako sa dnes tvorí. Robert Latta, Slovenská televízia.